Rozprávkový svet. Čaute, to som ja, Hugo Sníček. Chcel by som vás všetkých veľmi pozvať na 5. ročník festivalu Za siedmými horami. Čakajú vás zase skvelé predstavenia, rôzne vystúpenia pre deti, koncerty. Samozrejme, tu vystúpim aj ja a môj kamoš Jojko, takže máte sa na čo tešiť a ja sa teším veľmi na vás. Pozdravujem vás a vidíme sa. Čaute! A Dumbo trúbi na kráľa. Rozprávkový svet.